Ahojte všetci, znamenie váhy, toto je váš výklad pre vás na marec 2024. Dnes sa zapol radiátor, pretože je tu zima. Akože dosť. Anjeli, archanjeli, duchovný sprievodcu, archanjel Michael, bohové smer, zdroj. Prosím pre znamenie váhy a marec 2024. Znamenie váhy. A marec 2024. Znova tu máme kráľovnú palicu, ktorá vypadla takto. A keď vyjde takto, znamená, že vy sa sem tam podceňujete, alebo bolo vám to takto spôsobené, že sa podceňujete. Lebo necítite sa veľmi dobre. A to asi v práci. Tam niečo sa stalo vám, váhy, nejaké bolo, lebo Seven of Swords je zrada, podvody, alebo také, viete, ohováračky a také veci nedobre. Ale je opačne, takže na to sa príde. Alebo prišlo sa na to. A preto ste sa podceňovali. Lenže ja ju mám teraz takto hore. A to je, že ste, viete, že ste zobrali svoj život do vlastných rúk a že vy ste lídrom, nikto iný. A nedáte si rozkazovať od nikoho pre seba. Ano, že vy budete sami sebe rozkazovať, niekto iný nie. Lebo asi doteraz sa stalo, že a ty to nedokážeš, alebo to ty to nie, alebo v práci ty to takto nerob, alebo toto, veľmi vám veľa rozkazovali. A tak vás podceňovali a vy ste sa cítili, alebo cítite sa veľmi tak, že to nedokážem, to nebude. Ale je tu práca, takže ak prácu nemáte, tak tá práca bude v marci, pretože je tu karta práce, karta zamestnanosti. Čo ďalej? Anjeli, archanjeli, duchovní sprievodcovia, archanjel Michael, Boh, vesmír, zdroj. Toto bolo pred tarotom, toto je tarot a potom ešte po tarote. Čo ďalej čaká znamenie váhy a marec 2024? Vidíte, ja som vám povedala, že tam je niečo so vašim sebavedomím. Niečo s vašim tým podceňovaním sami sa, pretože už tu máme kráľovnú palicu dole. Viem, že niečo také. No herme, necháte to ísť, to je skvelé. Budete viac odpočívať a viac byť v pohode a nestresovať v marci. Potom judgment. To je toto súdenie, odsudzovanie sa, dávanie sa dole. Áno. Až 6 pentaklov. Pekne, lebo toto je dar. Toto je dar, toto je spravodlivosť, dávanie. Tak, presné miera. Áno, takže budete ocenení tak, ako si zaslúžite a bude to s vami o mnoho lepšie. Vy niečo necháte ísť. Ja sa pozriem, čo. Asi to podceňovanie sa a dávanie sa dole. A toto vám pomôže. Váhy, znamenie váhy a the handman. Pesnite mi prosím, čo znamenie váhy v handmane. Čo nechať vás do handmane? Necháte ísť netrpezlivosť a všetko to, čo máte tu dvoch knajdov a opačne, obidva sú opačne. Necháte ísť to také sebecko za také toto, alebo všetky tie pocity také nedobre, necháte ich ísť. A aj tú netrpezlivosť, že neviem počkať, nečakám a tak, aj toto necháte ísť. Pretože budete viac taký vyrovnanejší. A vás čaká zasluha také ako keby, že tu máš, pretože si čakala alebo čakala, si trpezlivý bol. Takú jak zásluhu dostanete za to. Takže je to fajn. Vy ste veľmi dobrý pracovník a veľmi tvrdo pracujete.
sa ďalej. Vo marci môžeme očakávať znamenie váhy. Znamenie váhy. Znamenie váhy. Čo ďalej očakávame? Znamenie váhy. Znova tá istá karta. Vy niečo dokončíte, prácu, ukončíte niečo. Vidíte, lebo tu ešte len robí. Dokončuje, robí. A tu už finišuje a už ako... Že to má dokončené, už iba pozerá, že čo ešte by trebalo skončiť. Takže vy to ukončíte, niečo skončíte, buď v pracovnej sfére, projekt, alebo niečo, to bude, čo skončíte. Marci. Môže sa to... To je pracovná karta. The Knight of Cups. Romantické ponuky, zrušenie týchto stretnutí a takýchto vecí a srdcových záležitostí a nečestnosti a týchto... Vy toto skončíte. Vy to dokončíte. Pozrite sa, to je The World. A The World je karta koniec. Je to ukončenie toho kruhu. Takže... Niečo skončíte, čo vám pomôže zvíťaziť. Pozrite sa, šeska pentaklov. Šeska. Palíc. Máte 6-6. To skvelé, to skvelé. Čo ďalej pre znamenie? Váhy. Kráľ palíc. Bola kráľovná palíc, to je kráľ palíc. A to je veľmi krásna energia, keď je tak hore, pretože to je silná energia. Je to niekto, kto je veľmi pekný. Aj vznútra, aj zvonka. Je to niekto, kto je líder, kto je vyššie, áno. Že to vedie. Ja si myslím, že to je vaša energia. To ste vy. A znova, netrpezlivosť. Netrpezlivosť. Netrpezlivosť čomu? The Knight of Pentacles Reverse. Emociálna, netrpezlivosť. Neviete sa dočkať niečoho v marci. Sa nebudete vedieť dočkať niečoho. Čo to je? The Queen of Cups. Máte toho dosť. Už ste, vstávate sa. Ale čoho? O čo ide? Čo je taká ťažká situácia? Znamenie váhy. Čo je tam taká ťažká situácia? The Hangman. Ten pattern pomaličky dávate preč. Ten taký zlý pattern, ktorý sa vám točí dookola. Spomalenie dávate. Pomaly ho dávate dole. No preč? Pretože už nevládzete to držať ďalej. Ale čo? O čo to ide? Možno len vy viete. O čo to ide? Láska, že by bola spravodlivosť. Spravodlivosť, karma, spravodlivosť, alebo naozaj súdne spory a takéto veci. Môže sa jednať o niekom, o nejakého kráľa palíc, s kým vy máte takéto problémy, hej? Čo ešte? Nemať príležitosti na financie, udržať si peniaze. Čo to znamená? Karta The Devil. Ale je opačne. To znamená uvedomenie si toho, tých problémov, uvedomenie, oslobodenie od tohto. Vám sa bude dariť, Marci, a ja dúfam, že áno, nech Boh pomôže. Bude sa vám dariť, Marci, pretože toto všetko sa... No, pozrite sa. Víťazstvo. Úspech. Takže povedala som vám, že bude sa to dariť. No. No ešte to aj niekoho máte. Komu? Lebo táto karta je o tom, že to, čo ja dostanem, tak aj milovaných svojich podarujem, ako keby sa podelím, hej, lebo on jej dáva to víťazstvo, on mal toto tu. A on to dal dole a dal jej, pretože on má na hlave aj ona, ako keby dával aj jej tú, čo on má, tak chce dať aj jej. To takisto vy, hej. Nebudete už osamelí, ani nič také pocity osamelosti a strachu a beznádeje. Už toto všetko opadne z vás. Čo ďalej ešte pre znamenie váhy? A budete zbierať úrodu. Ne? Budete zbierať úrodu.
to, čo ste si zasadili, to si aj pozbierate. Four of Wands reverse. Harmonia, pokoj, toto nie. A zrušenie svadby, alebo zrušenie nejakých oslav. Hej? Niečo sa zruší. Ale vy si zachovate tú takú jasnosť v hlave. A ten taký, že čo chcem urobiť. Rozhodnutie sa z logiky, zmysle, veľmi dobre. Kráľovna mečov je veľmi pekná karta, čo sa týka mysle a zmyšľania a mindsetu. A odchádzate za niečím lepším, za niečím krajším a už ste aj tam. Áno, že to je už tam, lebo už prekročila, no už len jej pomáha niekto. Takže idete za niečím krajším, lenže máte tu 666. Nebojte sa, nie je to demonické číslo 666, lebo 666. OK, beriem to. Pozor, dávajte na démonov, ako na celkovo na ich zásahy do vašich životov, pretože tam môžu vám dávať ilúzie. A keďže teraz bojujú takýmto spôsobom, ich taktika je momentálne taká, že dávajú hmlu a dávajú vám nejasnosti do života a vy neviete presne, čo sa deje a čomu máte veriť a čomu nie. Tak a to sú oni, to není vaša chyba. Musíme prečkať, musíme bojovať s tým a nesmieme robiť veľké rozhodnutia. A ak máme urobiť nejaké veľké rozhodnutia, poradiť sa, porozmýšľať veľmi logicky nad týmto všetkým. Áno, teraz v tomto mesiaci marec poriadne, lebo potrebujeme čistú myseľ a potrebujeme byť v pohode a nerobiť veľmi náhle rozhodnutia, čo niečo zmení vašu trasu alebo niečo, lebo to všetko je manipulácia zo strany temnej a či mi veríte alebo nie, momentálne sa to deje mnohým, mnohým ľuďom. Veľa, aj mne. Neviem, čomu mám veriť, komu mám veriť a kto so mnou komunikuje, hej, že jedine komu verím je Archaniel Michael, ktorý ho poprosím, aby chránil aj tento výklad, hej, aby chránil, aby tu bol a ve Bohu jedine, hej, vesmír, zdroj, jedine týmto dvom energiám, lebo cítim, že je to prítomnosť lásky, prítomnosť to jeho bezpečia a takéto veci. Ale ináče neverím nič, pretože teraz tento svet, spirituálny svet, je veľmi nebezpečný. Dávajte si na to pozor, váhy. Tak čo ešte? The King of Cups. To sú emócie. A emócie veľmi milé, také milé a stabilné hlavne. No, emočne veľmi stabilný. Vy áno, pretože vy vás to nedá dole, ale naopak, váhy, vy budete konať veľmi jasno a veľmi rozumne. To sa vám, vidíte, budete veľmi produktívni v marci, budete veľa robiť. Veľa tých takých projektov, veľa možno doma, aj takto ide jar, takže okolo domu alebo to, budete niečo vyrábať, bude sa vám dariť. A aj čo sa týka rodenia, detí, plodnosti, veľmi plodné obdobie. Takže nielen pre zvieratá, ale aj pre ľudí, veľmi plodné obdobie na bábätka. A tak, no, si dáme tieto karty. Znamenie váhy a márec 2024, znamenie márec 2024, vy tu máte znova kráľovnú mesiaca. Ešte aj tieto vám vezmem, lebo spadli, presne tak sa otočili a je tu viera, že máte veriť. Potom je tu praktikujte trpezlivosť, pretože vy tam ste mali opačne toho rytiera, opačne ste mali, takže praktikujte trpezlivosť, sny, dávajte si pozor na sny, ktoré máte, tam nejaké odkazy sú vo vašich snoch a želanie, vaše srdce, po čom túži vaše srdce, takže toto vypadlo len tak. Ďalej máte inšpirácie, to som vám povedala, kto, táto do Empress. Kopu inšpirácií,
kopu takých, čo chcem robiť a budete to robiť. Budete veľmi zanepráznení mnohým. Potom sila. A tu máte tú kráľovnú mesiaca a máte vlastnú silu, keď držíte svet vo rukách vy. Áno, takže tam je tá ženská energia, tá ženská sila, ktorá je dôveryhodná. No. A potom tu máte short illine znova. Teraz také obdobie je. Je takéto obdobie choroby, kašľa a nový vírus chrypky, takže dávajte si na to pozor, pretože jedine, čo pomáhajú, sú antibiotika a treba si na zdravie dávať pozor, veľa vitamínov, čaju. Pozrite, aj mňa boli hrdlo, ale tá zatiaľ dobre som. Odpustenie, bolesť blokuje naše svetlo. Tu píše. Takže trápenia, úzkosti a takéto veci, dávajte si na to pozor, pretože to niekedy ani není vaše. Niekedy je to myslenie na minulosť a na všetky tie trapoty a trápenia, čo všetko sa vám stalo v minulosti a vracate si to nás, pretože toto sú útoky. To, čo chcem vás upozorniť, sú útoky. Hej? A neberte si nič osobné, ani keď vám niekto nadáva, alebo keď niekto na vás útočí, ale to všetko manipulácie, hej? To sú všetko útoky. To není vaša chyba. A odseknúť sa, nereagovať, nevyvolávať konflikty, drámy, držať sa od toho preč, pretože to nepotrebujete. No a čakajú vás krásne veci. Aj toto je aj peniaze, čo sa týka financií, váhy. Táto karta. Ešte to som nedávala narýchlo. Láska. Odpustenie a ponaučenie. Ponaučte sa z minulých lások, z minulých týchto vašich ex. Aký boli, čo už chcete a čo nechcete, hej? Čo už nechcete a čo chcete vo svojom živote? Ale otvorte svoje srdce. To, čo dávate, to aj dostanete. Jaká vyššia sila. Takže toto máte o láske a takým sa budeme ďalej rozoberať, len teraz máme takéto zbežne. No a uvidíme sa už čo skoro pri nejakých výkladoch, takže majte sa mi krásne a želám vám ešte pekný deň. Pa!